Čo nadel nám znova klamala, sľuby rozprávala. YouTube kanál iba na deň zmizol, opäť sa navrátila. Na TikToku streamy fičia, reálne slova nepadajú. Hovorí, že si prácu hľadá, no ja o tom veľmi pochybujem. Má žena med okolo úst, falošné slova nám predáva. Tvrdí, že do fabriky chce ísť, ale všetci vieme, že to len kecá. Naša celebrita sieti klamstiev sa vyžíva. Sociálne siete, návrat naspäť je istý krok. Vlastné reči o hľadaní práce, len prázdne slova vetery. Skutočná práca je pre ňu tabu, radšej zarábať na darkoch. TikTok ju ní vec, korál alebo srdce na dlani. Klame ľuďom, ktorí jej veria každé slovo. My však vieme, že to nie je tak. Znova sa k sociálnym sieťam vráti, bohužiaľ. Má žena med okolo úst, falošné slova nám predáva. Tvrdí, že do fabriky chce ísť, ale všetci vieme, že to len kecá. Naša celebrita sieti klamstiev sa vyžíva. Sociálne siete, návrat naspäť je istý krok. Sú tie slová, kde je tá pravda, čo nám tak krásne sľubovala. Sama skôr sa skrýva, čo je skutočne v duši víry. Obávam sa, že slova uvidíme jej tvár. Na obrazovkách sa objaví, klamstvá sa stanú pravdou len na chvíľu, kým opäť nezmizí. Má žena med okolo úst, falošné slova nám predáva. Tvrdí, že do fabriky chce ísť, ale všetci vieme, že to len kecá. Naša celebrita sieti klamstiev sa vyžíva. Sociálne siete, návrat naspäť je istý krok. Opäť a znova ten istý príbeh. Naša celebrita klamstvá, zúfalstva. Sme v tom spolu, vieme, čo nás čaká. Sociálne siete,